Živý, neživý. Živý, neživý, idem. Ak sa správne opýtate jednu otázku, tak to máte. Pýtam sa správne, keď sa opýtam túto jednu otázku správne. Dovolte, aby som sa otázal. Opýtku. Opýtku. Môžem sa otázať takú malú opýtku. Je zo Slovenska? Je zo Slovenska. Je to žena? Je to žena. A je to speváčka? Je to speváčka, dobre. Wow. Je to veková kategória približne niečo ako ja, čiže sviežich nad 30? Nie. Vyššia veková kategória? Nie. Aj, tak to je nejaké mladé, tu ja nebudem hádať. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.